Čaute ľudia a vítajte u dnešného videa. Dneska si zahráme Grow a Garden po druhýkrát. Nezabudeme pozrieť, čo máme tu na B-shope. Dobre, už ideme. Tak kúpim si jeden ten. Flower Seed Pack. Uvidíme. A že joj. Joj, tú rúžu. Ešte tu mám polinátet rúžu. No, dobre, teraz. No, mám tu veľmi drahé mašrumy. Kto by chcel, dám mu jeden a vzácny. Pre vás divákov mám fakt rád. Sme v shope. Nič. Pozbierame všetky polinatet. Tak. A všetky pôjdu do tohto stroja. Tak. Keďže ešte popozerám, či tu máme niečo poviem, mango. Dobre, to si tam ešte necháme trošku to mango tam, polinutované. Šobinovi. Pozrieme sa, čo tu máme. Bambus. Ten mi moc netreba. No, teraz máme niečo. Ešte to má tu aj kokosy. A tie kokosy chcem tam ešte nechať. Toto jablčko je toto. Keď sa pozrieme do včelieho shopu. No. Dobre. Kúpim ďalší. Flower Seed Pack. Prosím, slnečnic. Zas. Rúžu si zasadíme tu na. Že tu máme nejaké jablčka. Pollinated. Nejaké veľké korno tu na. Wow. Koľko? Special price? Či nie? Tak to nič.
To nič. Keby som toto domu bol, by sa nepotešil. Čo majú v Gearshope? Hlavne, pozrieme sa. Nič. Dobre. Poďme do záhrady a ešte si máme toto. To si mám poprvýkrát. Neviem, koľko to bude stať, ale pôjdeme to predať, skúsiť. $100,000, to nie je veľa. Na mňa. Keď tam rastie je len jeden. No. Dám súťaž. Kto napíše komentár ako prvý a pozrie si toto video celé, dostane všetky moje mašrumy. Ale musíte mi napísať do komentárov vaše meno. No, že môžeme ísť tu na. Sa pozrieť ešte. Frozen kakao si moc nebude mať cenu. No dobre. Keď niekto vie, čo to je ten medveď, nech mi povie, prosím, bo ja nechápem tým medveďom. No, čo bože rastnutý, ukáž, čo tu máme. Nevadí. Čaute ľudia a dnes toto video už končí, čiže dúfam, že sa vám dobre pozeralo, dajte like, odber a zvoneček, čiže čau.